No. Tak čo, tu? Alebo in tam? Čo to? Neviem. Sziasztok! Jó estét! Kívánok mindenkinek! Szia szerelmem, szia! Na, köszönöm, köszönöm. No, vyberete veci z tašky. Budeme tu? No neviem, chcete tu bude, alebo ideme inde. Alebo hore. Neviem. Ja Nie, neviem, je jedno. rozhodnite sa. To rozhodnite. Poďte tam. Tuto to vyzerá najlepšie. Tak poďme. Itt vagyok, sziasztok, jó estét! Egy szanatóriumban vagyunk. Jó. Tu je čo dole, tu sme neboli. Tu sme neboli, boli sme tu. Nie. Dole sme neboli. Ja aj tu sme boli. Ja, áno, tu sme boli. Tu sme boli. Ale to je zamurované. To je zamurované. Sziasztok, szép estét mindenkinek! Tu sme boli. Čo to bolo? Aká rána. No, Z hora. Trupot, tu. počul som. Ma íszek vannak buhogások. Čo ti jebe? To bola rána šupa. Je tu s nami niekto? Van itt valaki velünk? Ha igen, zörgessék, keď nie áno, tak buchni. To bola rána trupot. Kurva. Jaké hlasy. A ja som počul. Ha valaki van itt velünk, akkor dörögjön. Keď je niekto s nami, tak buchne. Prejav sa. Adj jelet. Počujem ženský. No. To som bol ja. Ideme sem. Ma hallottunk lépteket, dörgést. Takže toto môžeme dať aj hore. Rozložiť po nich. No dobre, vyberte veci. Guličky. Sziasztok, sziasztok. Čo bolo? Jaj. Máš pišťaká dvojku, či? Hej, tam je všetko vnútri.
Keď niekto je tu s nami, buchne a valaki vaniteľný. Dojde niekde. Dupán čo ide. Dupni. Neprišli v dobrom. Jo sa on tej kaljetünk. Kommunikálni veletek. Komunikovať sme prišli s vami. Až keď tuto ne, keď zasne, toto to asi nebude vidno, že? Nie. Aha. Dám 3. Čo ešte? Či máš všetky guličky? Dáme sa na osobky. No? Ne? No, ideme na to. Počkaj, ešte dáme. Jo, Štetky Ivánok, dobrý večer. Tablica. Aha, To sa rozblikala teraz. ma vidlo, že ide kladda. Jo, Štetky Ivánok, dobrý večer. Prišli sme v dobrom. Jo, sa on tej kaljetünk, aha, megint. Jó, sa on tej kaljetünk ide. Zimóvrávky, chlapci. A ja? Hideg rossz engemet, nagyon hideg. Ha valaki van itt velünk, akkor adjon jelet. Keď niekto je tu s nami, dajte nám znamenie. Én István vagyok. Oleg, Marek. Čo to bolo? Rána. Počul som. Ma zörgések vannak. Marek a Štefan. Prišli sme sa za Fú, vami. jaké zimóvrávky. A ja? Fú, ráza hideg. Prišli sme sa za vami, trošku sa s vami porozprávať, komunikovať, dozvedieť sa o vašich problémoch a podobne, že prečo ste tu boli, ak ste tu zomreli, ako smrťou ste zomreli, Adjatok nyarat, ha itt vagytok, közel čo hozzam. sa vám Dajte nám stalo znamenie. a podobne. Páni zamestnanci,
zamestnankyne, sestričky, Volá mi, pacienti, ak si tu, príďte k nám. Medzi nás. Nie. Som práve veľký tieň. Takto rušiť. Čo? Do piči. hagyjatok ját, ha itt vagytok nekünk. Dajte nám znamenie. Adjatok jelet, menjetek a K2-esről, hogytek A2. Čo je? Ale. Daj tam hore. Bola čo preletelo. Dám sem? No, hej, jasné, Nespadne to? od plátny. Dám sem. Stále to bude vidno? No. Nie, len aby to nepadlo. To neviem, či sa udrží. Toto. Opri to, nedá sa opriť. Dobre. Adjatok jelet, ha itt vagytok. Itt vannak a labdák, és tu sú loptičky, môžete nám zasvietiť s nimi. Už ste 2 razy rozsvietili túto. Kettőször ma megvilágítottatok. Kľudne sa ich chyťte. Aby sme vedeli, že ste tu, tak keď sa ich chytíte, tak to je znak toho, že budeme vedieť, že si medzi nami. Chcete s nami komunikovať. Aha, Čo? lopta. Kde? Aha. Ty vole. Malšík. Ďakujeme za komunikáciu. Köszönjük a kommunikátok velünk. Zvuky. Aha. Aha. Köszönjük, hogy kommunikáltok velünk. Köszönöm. Ďakujeme Volá. za komunikáciu. Dobre. Menjetek a K2-esről, hogyte K2. K2 to je to zelené svetielko, čo tam svieti. Hore na to schodí. Ten prístroj. Ak sa toho chytíte, alebo teda pokúsite sa o to chytiť, budeme vedieť. To čo bolo? Počul si? Tam niečo preletelo. Ti hovorím, Ott ja som fekete, to... ott tam fekete árnyék ment a most most láttam. Ja som videl čierny ťam preletel. No. Aj ty? Hej, Videl si? teraz, hej. Aj ja. Fekete árnyék ott fönt. Ti hovorím. Sú tu aj nejaké deti? Čo? Dám to dobre. A toto nie je dobre nastavené. Aha. Není? Není dobre. Aha, kulička. Megint. Zase. Köszönöm, hogy kommunikáltok velünk. Megtiszteltek vele. Ďakujeme, že komunikujete s nami. Dajte nám ešte znamenie, keď ste tu, tam sú viac guličiek. Prečo to je tak? Ja, aj toto je funkcia. Tak, RF, nie? Hej. Ide za vami hore, dáva takýto trik. Čo je? Keby mala čo potlačilo, ty kokos dole schodami. Ale, Zapípalo to. chlapci, ja idem hore. A? No my ideme s tebou, kamarát, my neostávame. Nie, ja idem selme hore, vy ostaňte tu. No však počkáme tu zatiaľ. Ty kokot. Vidíte ho? Čo? Nechoď tam, Prečo? lebo je tam. Ja ho vidím.
Lehet látni a kamerában, ott van ott a halak. Szerelem, látod itet? Én látom itet. Látom. Bár ne látnám. Nechoj tam. Pod dole, pod dole. Pod dole, pod dole, pod dole, pod dole, pod dole, kľudne. Piče. Čo je? Čo ťa sa čil? Ostaňte tu. Idem to pozrieť. Meď chvíľu do. Szerelem, nem érzesz semmit? Micsoda? Mondom, nem érzesz semmit? Hát, de minden csak jót nem. Nem tudom, nekem fura. Golyó megint megy. Ďakujeme, že komunikujete s nami. Tu si bol hore. Itt voltál fönt. Láttalak. Hú, de hideg. Hidra hideg. Adok ide egy gépet nektek, dám sem prístroj. Dúfam, že nám to nezhodíte, nám dobiotok le. Aha, ja, to si ty. Lemedek. Idem dole. Jó aktivitás van. Fúj, rendesen, az a hideg. Havert még majdnem lelökszik a lépcsőkre. Normálne, také sú to nakýtili. Bola lepčička. Jaj. Rozjevala sa. No, Sem dal na svoj. ott van mind a két gép. Nevidím na to, lebo svietiš tam. No. Dajte nám znamenie, adjatok jeladhajtvatok még. Buchnite, zörögjetek. No, gulička. Gulička. Mošigovi, köszönöm, ďakujeme, že s nami komunikujete. Ďakujeme. Aha, zvláštne ide aj kamera. Prosím? Začala veľmi vibrovať kamera. Naďo vibroval kamera. Nemáš zorobovačku? Mám. Ott a K2-es, tam egy K2, hagyják tomu. Villancsatok föl nekünk. Villancsatok föl még jobban. Viacej rozsviet. Rozbrikaj. Čo bolo? Počuli ste? Bola sa tam. Že taká sestra je tu. Že tu sprevádza ľudí. Si tu? Hogy valami asszonlélek van itt, aki embereket kíséri. Itt vagy mellettünk? Ha igen, adj jelet, keď áno, tak si daj nám znamenie. Menjete ka K2, choďte K2. Niečo je pri dverách.
Negin. 3 postavy. Ja som tam videl tieň aj a vtedy sa zapla gulička. Pozri. Pozri. Aha. Pozri. Ty vole, to malé dieťa. Aha. To je dieťa. Hop. To puče. Pozri. Preto je gulička, no. No šátok otvor. Gojúna. To si. Čo to bolo? To je asi zips. Jaj, ty. Také cinknutie. To je asi zips. Jaj. Koľko sa ešte prepojili, či? Zatiaľ len traja. Aj Stanka? Neviem asi. No, to by tam len. Aha. Ale neviem, či som tu nebol ja. Jaj. Neviem, či tu nebol. Tu je Stanka. Ahoj Stanka. Aďa to kieľať. Dajte nám znamenie. Buchnite. Do ruky ja tako lamivel. Tu je na diktafon, keď chcete. Prosím? Tu je diktafon, keď chcete. To čo bolo? Čo sme boli povedali? Je tu sa. Abrahame. Tu v tomto, onom. No v tom recovčku je. Aha. Počkám. A mikrofón? Aj tam je všetko spolu. Neviem. Musí. Si asi kameru vyťahol, ne? Druhú. Okay. Vidíš, to by sme mohli tu volať, kde položiť tú kameru. Čo? Jaj, Kameru? kamera, no. Hej. Kameru sme mohli dať tam hore. Zobrať veľké svetlo. Toto Aha, a gulička. Tu som ja. Jaj. Ja aj no, to by sme mohli do chodby. Že? Zapnem kameru, Aha. Počkaj, vyťahnem môj že mikrofón. smrť. Smrť? Hej. Viem, Šepka, že si smrť. zobral. Aha, tu máš baterku. Šepka, smrť. Smrť nám šepka. Áno. No, tu je. Zobralo to veľa ľudí? Keď nám smrť šepká. No a s týmto, Poď, Marek, tomu povedame. Máš kameru? a tuto keď dáš dole kameru, Počkaj. alebo toto keď dáš dole, toto klik, tak sa zapne kamera. Dobre. A teraz je v strede, teraz nejde. Len keď dáš dole, tak potom sa zapne kamera samé. Dobre. Sára. Szia Sára, ahoj Sára. Pista, István, Oleg, meg Marek. Aďa to keľa, dajte nám znamenie ešte. Píščik dole, hej? Hej, dole. To uvidíš, že červené je RC pôjde.
Idete diktafón, hej? No, áno. Zvuk vypnem. Dobre. Kamera. Kamera. Igen, ide kamera, megy a kamera, igen, igazad van. Kto si? Aké je tvoje meno? Čo tu hľadaš? Zobral si tu? Most diktafonba beszélnek. Čo ti bolo, keď si sa tu ocitol? Ocitla. Ideovestung. Starcoval si tu? Azt mondta, hogy itt elvesztünk. Koľko si tu medzi nami? Megmuntetek. Si? Chceš, aby sme tu ostali? Chceš, aby sme odišli preč? Van itt valaki vele? Ano? Aha. Megint virulog a golyó. Van itt valaki velem? Ha igen, adja a jelet nekem. Loading. Valamivel zörges meg, ha itt vagy. Csöppet lájkoljuk be a kérlek mindenkit. Osztjuk meg egy csöppet. Köszönöm. Adjatok jelet, ha itt vagytok mellettem. Érintsé meg. Vagy durran, vagy zörérgjél valamivel. Mászok. Hol alszol? Fönt?
Mész a lépcsőkön? Igen. Indians. Anděl. Itt van angyal. Itt vagy mellettem? Itt vagy mellettem? Aha, omenie. Milyen halál? Hol van az a nővérke, aminek itt kell lenni? Hogy kíséri a embereket? Itt van az a nővér? Ha igen, adjon nekem jelet. Ha itt vagy. Mind. Oj, vesel, Jay. Áno, tu som. Čo? Len šum počujeme. Dvakrát sme to nahrávali a... Dali ste dobre tie repra, chlapci Áno. moji. A? Nejde to. Neviem. Ale máte to zapnuté. Dvakrát až len šum. Jak je to možné? Neviem. A skúšali sme aj bez repreku, ale nejde to. Neviem. No čo ti je? No čo? Som Megdána, som van. Ty koko, to čo bolo? Fú. Vala mi dobot utohnul. To bolo? Valaki kőt dobott. Je tu niekto? Ale boli aj oni, čo aj záznam. Ja, no. Marek našiel. Áno? Nem értem. Mit nem értesz? Ty kokot! Počuli si ten? Počul si ten bukot? Fú. Ten bukot? A föntről jött. No? Ale toto bol silný. Toto bol silný, oný bukot. Hore.
A teraz? No. Áno. Ale vieš, ako mi to pripadá, aj keby sa postele premiestňovali po zemi. Že? Vieš, že keby one posúvali. Poďme hore. Pôjdeme hore. To čo bolo? To nič, to strieľal niekto. Piče. Ste tu pri nás? No toto ti ide, vidíš? A my čo sme nahrávali, tak tu nie ide. Nejde, ty kokra. Počkaj. Zaujímavé. Alebo niekto nám bránil, alebo teda držal reprak, nie? Tak skús tu pišťa nahrať. Či ti to pôjde. Neantagonizaj. Je tu niekto medzi nami, Ivany Tvalaky? Hoď Chývnak, ako sa voláš? Koľko ste tu? Meniam vás to kyt. Pracoval si tu? Pracovala. Zajt čapok. Ako čapťal zajť. Máš len čapta, že spraviť buchot. Ale. Mi to ide. Je tu niekto medzi nami, Ivany Tvalaky? Kopokol sole. Hoď Chývnak, ako sa voláš? Koľko ste tu? Meniam vás to kyt. Pracoval si tu? Pracovala. Nemakar tam megoni. Čo tam bolo? Pri nás. Volá za kopogou sállam, že toto klope si vzduch. Ale. Julian ide. Nech ide sem. Ideme hore, ale... Necháme tu veci. Však, tam je gulička. Vedím kutala, tak ideme za vami. Kurva, kde som si nechal energetok? Tam som si nechal energetok. Tam, idem. Ideš? Díky. Jak tam ďalej? It tortent. Mi történt. Čo sa tu stalo? Tu pište, tu máš zlaté Aha. karty. No to je pravda. Mi történt. Čo sa tu stalo? Pavel Glaj. 1930. Ťažký vzduch je tu hore. Veľké kroky. To sa boja. Ale tam. No a čo? Ani to nehorí.
Tam je čo? Tak ak... Neviem. Teraz, alebo čo to bolo? Nedim Kutanátov, ideme za vami. To je taký chlap dostal. A tu ale koľko kartotek. Ty vole. Aha. Itse kartoték oksit vannak a Aha. földön minden. Uh-huh. 1993 kniha služieb. Rengeny. Nie sú tam. Tuosta jos on puhunut ja niin että sörgeis. Strašne veľmi, ty kokos. 1, 3. Máme telefón. Telefon. No ať ja to k nekým ťa, dajte nám znamenie. Buchnite. Alebo z oknom myknite. Oblakal. No? Prejavte sa. Máme ísť hore? Ideme hore, megyünk föl, jó? Megyünk hozzátok. Ideme k vám. Tiež budú máš také podobné. Kde? Tam, keď sme prečo. No, strašne malé izbičky. Adjatok jelet. Dajte nám znamenie. S týmto oknom. Buchni. Doračal oblaka. Veď mozgaš meg. Laká sa fortúna. Poď medzi nás.
sestrička, ktorá tu robila, alebo niekto. Kde ste? Poďte sem. Adjatok jelet, ha itt vagytok. Čo bolo, videl si? Čo to bolo? Nebolo to svetlo, ne? Od teba. Ja neviem, ale tak No, také guľaté na čo jaké bióny. orb tady. Od piči. Kurva. S káblami. Ježiš, jak som sa napočil. Dajte nám znamenie, adjatok jelet, ha itt vagytok. Koľko, jak som sa napočil. Kde ste, pani? Bolo mi až skoro srdce vyskočilo. Buchni ťa ulačím. Počuješ? Kroky. Aha. Mňa by zaujímalo, že kde bola tá... Čo? Ktorá? Ty kokot. Kde ho zas? Čo je? Ešte... Aha. Tu bola postava do piči. Čo tam? Normálne one. Z okna hore one. Že bola čo svetlo. preletelo? No? A to nemohol byť pišta. Nie. Že? Nie. Lebo to... Ty hovor. No, Videl si aj ty. No na mi práve oko. Štípam. Štipe. No ja, taká zima to nebola. Čo sa stalo, pištík? Čo ti niekto? Postava tu bola, pri dverách. Ale... Tu. Čo tam bolo, čo Itten valami volt itten. Aha. A zas. Hej? Videl si? Aha. Teraz nie do piči. Orb. Len tam, hej. Z okna hore, no, tam. Pani hovorila, že na rohu. Že niekde na rohu. Bolo tam tá izba. Čo svieti? Áno. Ale to je zvonka, no? Ale myslím tuto. Že kde je počula tie hlasy. Ale tam je čo za vrece? Aké Koľko tak? Tam do piči. Aha. Vidíš? Aha.
Pozri si, jaké. Ja, vieš čo to bolo? Radiátor, či? No, radiátor. Prečo nejde? Čo? Veď toto. Aha. Uha. To je strašný pentagram. Aha. Pentagram. Ördög. Neka jele. To je vlak. Vlak. Est tu dom znalni. Igen. Toto vieš používať. Toto vieš používať? No. Ako čo? Ten Ako tetok. Asi pentagram. Jo, ne? My ho nepoužívame. Opýtal sa, či máme použiť pentagram. Minkä pentagramot nem használjuk. Ördög pentagramot. Buchni oknom, dverami. To vidím. Či budeme dole, či? No. Tu medzi... Itké dlhý. Je sem. No. Počkej. Tak predtým, keď som išiel hore, Aha. Čiž... Aha. Ale nemôže byť baterka. Môže? Áno. Na týchto schodoch je. A z ordogíju. Démon žije. Ale. Ördög él, itt van. Itt te ördög, tu je démon. Je medzi nami démon. Ať jelet. Daj nám znamenie. Jong tegelt. Hol nič figyeltes, kde nás pozeráte? Svetlo vyshaslo. Si tu pri nás? Levo to vidno. Éjszaka szurok. Igen. Éjszaka sütöttek. To je. Hlava sa mi dala na tých zaklúčov. Keby... Necítiš ony? Z čoho? Gumu. Dali si by som za energiu. Neviem. Slabý do piči. Nabíjal sa mi to. Musím dole pre lampu. Nemáte tú veľkú lampu, čo? Veľká lampa je na ono. No veď musím ísť dole pre ňu. Nemám. To sa nabíja.
Cítim síru. No, A to není dobre. Síra, to je démon. Síra z démon. ste tu? Esnať seru. My na dceru. Obed. Obed. Obed rozdávame. Poďte pre obed. Ďarte kabídy. Obed. Obed. Všetci na obed. Pome. Obídra. Kde? Neboli, ja píška, ty kokos. Poď sem. Ty vole. Čo tam zas preletelo do piči? Tak to, Áno. svetelná gula, videl si? Áno. Piči. No, ty baky, ty sa Ty vole, no, ja to len to poviem. Tam na ľudia. Ís. To čo bolo? Počul si? Počul si? Hej. Čo? Buchot. A zas. Amaradváník. Mimo radvoj. A hajat. Mimo nahajam mal. Vezetek nyugodtan energiát, van itt elég, ott a labdak vannak. Dörögjetek valamivel. Adjatok el, hogy itt vagytok.
Ano Megies. Nebudem sa, lebo... Asi ne, najdu sa. Ki jasný. Zástupy voľné, áno. No, schodách. No. Menžejky imen. Miermeniaci, prečo máme ísť von? A Karlsbaum Tani, chceš nám ublížiť? Nehať J. El Minket. No, pentagram. Prosím? Pentagram. Aj tu? Ale som na to vstúpil tak. Vstúpil si, čo? A? To by nemalo by sa byť vnútri, nie? Akože myslím, že v tom kruhu. Kórház. Igen, kórházba vagyunk, áno, v nemocnici sme. Ale. To čo bolo? Jak detský výkrik, počuli ste, že Itt vannak a labdak. Adjatok meg jelet, dajte és aztán znamenie. Čo bolo? Počul som ja. To si bol ty? Víš tam? Nie. Replika nie. Keby foťak. Nie, Hej. keby on zábol s foťakom. Témile Git Vaďok. Ako nutáš megvajú, keď si tu, tak sa prejav, že naozaj je tu. Dobre, ďakujeme. Köszönöm. Látom, hogy itt vagy akkor tényleg. Kivegite. Én Pista vagyok, Oleg, Marek. To neviem. Jaj? Máme sa sama osvetľovať. Vidíš, mixuje s tým a nie. Sama od seba. Dal znamenie. Aha. No hľadatok jelet, hogy itt vagytok, dajte nám znamenie. Aha, ale za tým bol blíž, sa To rozbudzal. ja som. Ty? Hej. Jaj. Ové. Škoda, že nemáme stiežiť, bo sme... Dávali aj cenu, ale pekne sa ozval. Pochodie. Adjatok jelet, dajte nám znamenie. Hábor Zongatov. To čo bolo? To strieľa. Toto?
To skôr myslím, že podľa nad nami bolo niečo. Neked írtam, azt elfelejtettem elküldeni. Nehajte unmuted. Adjatok jelet. Mennyien vagytok itt? Kokisztitú? 8. Ako sa volá? Mute alert silent. Všetko tam ja som volám. Či AM. No, pravda. Itt vannak a labdák, azt mozgassatok, hogy némelyiket. Mambi. Adjatok jelet, dajte nám znamenie ešte. Osikoný sutok.
Dajte nám znamenie, ajde to kierať hajk vlastov. To čo bolo? Niečo mi jeblo potom, čo počule. Volá mi megmozgať, to ide, na to vám pomôcť. Onda se jesam megmozgot. Na, tu máte češtinu. Tam máte češtinu. Ajde to kierať. Ale budem umeť nektek, tak vám dobre to išlo. Aké je tvoje meno? Povedz nám. Toto tam je aj gulička. Felültem egy csöppet így a magam. Meghallgassuk. Van itt valaki velem? Azt kérdezik, hogy ez hol van. Zólyomba. Szanatórium. Öreg szanatórium. Köszönöm. Adjatok jelet, ha itt vagytok. Most magam vagyok itt. Szép estét neked is.
Adj a jelet, ha itt vagy. Magam vagyok. Nem volna szabad magam menni, de... Ha valaki van itt velem, adjon nekem jelet. Nem izna menje. Valamelyik ablakot mozdítsd meg. Hallod? Igen? Itt van az egyik csaj, aki a hozzátartozójával akart beszélni. Tudod, amit Igen. mondtam neked? Igen? Ö, Szerintem most akarna beszélni a hozzátartozójával. Hallja, amit mondasz, mert itt van bent. Live után után beszélsz nem- vele, vagy Live, hogy? live után nem tudom, hát az csak én nem tudom, mikor érek haza. Uh-huh. Mert nekem majdnem 1,5 órás az út hazafelé. Uh-huh. Tudod? Én Hát nem tudom, meddig leszünk itten. Uh-huh. Az hazaérek, az lesz, tudod, mikor? 11, 12 is. Aha. Esetleg hónap. De hát hónapig nem tudom, majd tudod, kitől kell megkérdezni. Ja, igen. Egyértelmű. Figyelj, Meri, ma este rádírok, vagy ráírsz, hogy mikor lesz jóslás? Azt mondja, hogy kérlek. De én nem tudom, mikor érek haza, nem tudok most segíteni. Én most kint vagyok telepén. Nem tudom. Írtam. Ö, Nem tudom. Nem tudom, Meli. Megpróbálom megfőzni. Meg tudlak főzni? De Ha? az mi volt? Az örgés volt föntre. De Na? csak ha hazaértem. Hát egyértelmű, de csak addig indítunk live-ot. Tudod? Ja, igen. Meli, nem tudom, hogy meddig vagy fönt. Ha hazaér, akkor valószínű, hogy adhatod a kérdéseidet. Adjatok el, ha itt vagytok. Itt mozdíts meg nekem az ablakot. Fú, nem tudom, meddig leszünk itt. Én még hazamegyek. Az majdnem 1,5 órás út.
Adjatok jelet. Valamelyik ablakot csukratok nekem be. Vagy mozdítsatok meg. Nem akarjátok? Nincs annyi erő bennetek? De én látlak. Ez mi volt? Az innét jött. Itt vagy? Igen, igen, mondjad, kop-kop, hallgatunk. Megyek följebb. Szerelmem, nem érzed semmi rosszat? Nekem egész nap jó érzésem nem volt. Ezt mondtam neked. Egyedül Nem vagyok. tudom. Nem tudom. Nekem a gyomrom fura. Nem tudom. Remeg a gyomrom. Nem tudom. Jó lélek nincs ott, az is biztos. Hú, ez mi? Ez nagy dolog. Na, meddig lesztek? Kb. Nem tudom. Meli, azt mondja Meli, hogy küldi az ajándékot, csak hagyj kérdezzen. Na most beküldje ide az ajándékot? Nem, majd utána. Majd ott van. Meli, ez para live, akkor majd a másik live-ba indíts be, amit majd újra indít. Ez paralaj mostan, az nem ingos. Én most kint vagyok terepén, nem vagyok otthon. És mikor ingázunk? Jó, inkább csöndben maradok, jó? Nem, jó van, Líza, hát én nem tudom mikor. Holnap. Na, de majd a mama megmondja. Hát igen. Adjatok jelet, ha itt vagytok. Daj nám znamenie. De hallod? Nem mindegy, hogy most melyik live-ba dobja be az ajándékot. Jó van, és ha véletlenül nem lesz ma. Érted? Hát de most arra a kis időre csak följövünk. Hát följövünk, én nem mondom, hogy nem. Hát gondolom nem éjfélig leszel ott. Hát én nem, hát nézd ma, 10 óra. Na, Na? Nem tudom, mikor indulunk innét. hát gondolom nem alszatok ott. Csúnya volna. Nem. Hát azért mondom, hogy most akkor arra 10 percre nem mindegy, ha bedobja azt, akkor 10 percre indítunk neki egy live-ot. Hát jó van, hát. Ha fönt lesz addig, fönt lesz.
Meli, meddig szoktál fönt lenni a TikTokon? Általában. Hány óráig? No, Mali sme odpovede, že bere z nás energiu, no, že aby sme si dávali pozor. áno. A čo tam bolo? Že smrť je medzi nami. Ale počúvaj, mohli by sme toto zbaliť. A toto je tiež takáto istá budova. Hej? Tak poďme tam. Škola, alebo čo? Tak poďme, zbalíme veci, dáme všetko do rúsaku. No, tam. Megyünk még egy helyre. Még egy van egy nagyobb helység. Pozbierame kuličky. No. Daj do tašky. Dám do či one do tohto. Daj, do vrecka. Do vrecka, no. Kamerku. Ako sa vypne? Szerelem viszom a energiáidat. Počkaj, ako sa vypne kamera? Jól van, oké, van egy kérdésem. Mikor indultok haza? Nem tudom, hogy megyünk még egy helyiségbe ide. De az hol van? Mindjárt itt van. Közvetlen ott van? Igen, itt van ebben a területen, persze. Na, a szerelmetes, azt lezongorázzátok egy 10 perc alatt. Hallod, ha srácoknak elmondanád, hogy ott démon van, Jaj, nem, Isten menj. szerintem már most azt mondanák, hogy szerintem megyünk. Isten menj. Jaj. Érzem ide. De azért mondom, szerintem lehet jobb volna, ha őszinte lennél velük, azt elmondanád. Lehet nem volna kedvük mondom menni neki. másik. Hát, lehet nem volna kedvük menni másik helyre. Nie złapcie tych takiego nie powiem. Čo, pištík? Wiecie, że jest tu demon. Wiecie, że jest tu demon. Áno, že smrť je medzi nami. A wiesz, że tu jest między nami? Áno, mali sme aj odpoveď. Že smrť je medzi nami. Chceš nám ublížiť? No bo ja som ho aj videl.